Ja si myslím, že Robert Fico zahraničnej politike absolútne nerozumie. Tým nechcem povedať, že Robert Fico je hlúpák ako taký, ale zahranično-politicky je blbší ako Andrej Danko. Vždy bol. Nikdy zahraničnej politike nerozumel. Dokonca to o sebe aj vedel, preto si vždy vyberal ministrov zahraničných vecí, ktorí tomu rozumeli. Teraz si vybral Juraja Blanára. Mohol si to dovoliť, pretože jeho zahraničnú politiku robili v Budapešti profesionáli. Teraz o nich prišiel a je v tom sám a musí si urobiť sám a prejavuje sa to naplno. A on tomu fakt nerozumie. Úplne fatálne tomu nerozumie. Poprvé, do veľkej miery nerozumie tomu, že v domácej politike ho zahraničná nakoniec nespasí. Toto sa vypomstilo aj Viktorovi Orbánovi do veľkej miery, že on mal skoro výhradne zahranično-politické témy v ostatných voľbách a tak aj dopadol. A potom, ja si myslím, že on ľudsky nerozumie tomu, že keď príde do Bruselu a správa sa tam ako trhan, tak počase to tí partneri v tom Bruseli tak nejak akceptujú a správajú sa k nemu ako k trhanovi. Keď prišiel do Kremľa, síce si o ňom všetci mysleli, že je naozaj menej ako lajno pri ceste, ktoré možno si musia zašpiniť čižmy, keď sú nútení do ňoho vstúpiť z nejakých pragmatických dôvodov, ale nikdy mu to nedávali najavo. Tam ti natiahnu červený koberec, nalejú ti stakan vodky, dajú ti kaviár a budú ťa objímať. A on si to mýli s úctou, rešpektom a priateľstvom. Rozdiel je v tom, že keď prídeš do Bruselu ako hosť a vymočíš sa tam na koberec, tak všetci na tebou budú ohrňať nos, ale nikto ti nedá po papuli. Keď urobíš to isté v Kremli, nemal by si sa približovať k oknám a nemal by si piť čaj. Lebo tam sa to správanie že úplne zmení v tom okamihu.